Zo slovenských reprezentantov 23-ročný Adam Gončenica. Adam postupoval z tej druhej jazdy. V prvej jazde to nebolo úplne sebaisté, ale Adam má skúsenosti z veľkých podujatí a technicky na to má. Dôležité bude vyvarovať sa chybám a ísť naplno až do posledných záberov. Videli sme v grafike, že v Bratislave pred 2 rokmi bol 14. v K1, pred rokom v Augsburgu až 31. Prvý meraný úsek je o niečo pomalší ako Dixon, ktorý mal čistú jazdu a tu bude potrebovať Adam Gončenica na dobrý výsledok. Tak je z tréningovej skupiny, kde trénuje spolu s Eliškou Mintalovou, tej sa podarilo dostať do finále, tak dúfajme, že skupina ostane pokope a Adam by tiež mohol atakovať desiatku, ale bude to mať veľmi náročné, lebo naozaj to štartové pole je plné vynikajúcich kajakárov. Takmer pol druhá sekundová strata pre Adama Gončenicu. Prúdna 15 a kombinácia 16 a 17. Tento tretí meraný úsek prinesie dôležitý medzičas. Bude to strata pre Adama Gončenicu, ktorá ešte narástla o približne 0,4 sekundy. Taktiež volí Erko, ako to bol v kategórii K1 žien. Si myslím, že to môže byť mierna strata pre tohto pretekára v porovnaní s Johnny Dixom. 95-99 čas Brita v cieli. Adam Gončenica nebude lepší. Príliš neukoril do straty v porovnaní s predošlým medzičasom.